všade už väčšinou sú výťahy, lanovky porobené, takže tam sa vyvezú, ale tu nachodíme peši. A pre mňa je to dosť namáhavé už, lebo z roka na rok je to trošku už pre mňa ťažšie a ťažšie. Sú tu šatne, sú tu tri mostíky, je to K19, K38, K63, ktoré vlastne sú funkčné pre mládež. Toto je jediný funkčný areál na Slovensku, kde sa dá skákať aj v lete, aj v zime. V zime bohužiaľ snehové, sme limitovaní my snehovými podmienkami, keďže nemáme tu zdroj vody, tak sa to nedá zasnežovať, hej. Ale keď napadne sneh, tak upraviť sa to dá. Naposledy sme tu skákali asi pred 2 rokmi, cez zimu. No, na začiatku som mal strach, ale potom som si zvykol. Hlavne musí mať dobrú dynamiku a rýchlosť a mať taký dobrý postreh. Záujem detí rastie. Máme tu 4 nové detičky, najmladší má 6 rokov. Skoky nikdy nebudú nejaký hromadný šport. Tu 100 detí nikdy nedostaneme. Najdlhší skok som mal vyše 80 metrov. Vo Val di Fiemme na 90-ke. Všetci títo ľudia, ktorí sa podieľali na tom, že toto, tento areál tu vlastne prežil, lebo všetky areály na Slovensku ako sú nefunkčné. Je to naša pýcha, že tu je jediný aspoň funkčný mostík. Tak títo ľudia tu nehali vlastne svoje srdce. A o to sa vlastne tento klub postaral, čo vyplieva aj z nášho názvu Klub priateľov skoku na lyžiach, čo vlastne sa podielame na tom, že pomáhame. Ono je ťažko to povedať. Človek má pocit, že konečne letí vo vzduchu, pár sekúnd letí vo vzduchu a človek má trošku takú radosť, že konečne môže byť sám vo vzduchu. Na chvíľočku.